Maj na pamäti toto. Ak máš jedlo v chladničke, oblečenie, strechu nad hlavou a miesto na spanie, si bohatší ako 75% ľudí na svete. Ak máš peniaze, ktoré môžeš míňať podľa vlastného uváženia a slobodu ísť kamkoľvek chceš, patríš medzi 18% najbohatších ľudí na svete. Navyše, ak dnes žiješ s väčším počtom zdravia ako chorôb, si požehnaný viac než 1 000 000 ľudí, ktorí tento týždeň neprežijú. A napokon, ak si môžeš prečítať a pochopiť túto správu, si šťastnejší ako 3 miliardy ľudí, ktorí nevidia, nevedia čítať a nemajú prístup k vedomostiam a informáciám, ktoré nás obklopujú. Život nie je na to, aby si sa sťažoval na bolesť a trápenie. Je o tom, aby si uprednostnil nespočetné množstvo iných dôvodov, prečo byť vďačný a šťastný.